Ahoj a vítaj pri krátkom videu, ktoré by sme mohli nazvať aj trailerom. Trailerom na Urbex, ktorý vo mne aj po pár mesiacoch vzbuduje rešpekt a vyplavuje adrenalín. Koncom minulého roka sme navštívili pre mňa zatiaľ najzaujímavejšie a najzachovalejšie opustené miesto. Hotel v Maďarsku, ktorý bol ponechaný na pospas svojmu osudu v roku 2018. Ak ťa zaujíma viac informácií o tomto zaujímavom mieste, na ktorom stále funguje elektrika a kamery, celé video nájdeš čoskoro na mojom YouTube kanále Wolf Urbex.